Ahojte všetci, vítam vás pri tarotovom čítaní z Tinkerbell. Toto tarotové čítanie je pre spon mesiaca v máji 2024 a je to pre znamenie váhy. Taktiež tieto tarotové čítania sú všeobecné, kolektívne, tak si zoberte iba to, čo s vami rezonuje, to, čo nerezonuje, nechajte pre ostatných. A teraz poprosme anieliky, predkov, spirituálnych sprievodcov, nech sa spoja s vyššou silou a nech nám pošlú správy a rady, čo potrebujeme vedieť pre znamenie váhy. Spon mesiaca máj 2024. Ďakujeme, čo potrebujeme počuť, anieliky, predkovia, pre znamenie váhy, spon mesiaca maj 2024. Áno, rýchle zmeny. Veľa možností. Aj keď sa cítite váhy nejaký zaseknutý, premýšľate, neviete ako ďalej, nasledujte svoje emócie, poobzerajte sa, áno. To zaseknutie je iba ilúzia, musíte iba spraviť krok vpred, dávajte pozor, kde dávate vašu energiu. Ale vidím tam začiatok, nejaké nové šance, áno, nové možnosti, ako zarobiť peniažky. Počúvajte nejakú staršiu osobu vo vašom živote, ona je múdra, ona vie. Vy sa takisto učte počúvať vašu intuíciu, nie len logiku, áno. Počúvajte vašich spirituálnych sprievodcov váhy. Posledný krát. Pozrite sa na veci z iného uhla pohľadu. Neľutujte, čo ste obetovali, lebo to všetko vás vedie ku úplnému, ku šťastiu, ku spokojnosti, ku láske, áno. No to pierko nám tu lieta. Nezúfajte, naozaj vidím tam to úplné naplnenie. Áno, budete šťastní, vy si to zaslúžite váhy. Za tú lásku, čo vydávate, ako sa staráte o ostatných, si to naozaj zaslúžite. Je tam, niekto pracuje na nejakom tajomstve, áno, alebo niekto na niečom pracuje a vy možno, že o tom neviete, alebo vy pracujete na niečom potajomky. Kráľ mečov, áno, tam on bol už aj predtým, že nerozmýšľajte iba hlavou, ale počúvajte aj intuíciu. Takisto počúvajte vaše srdce, áno, majte nádej. Ďalšia trojka pohárov. Možno, že vy pracujete na nejakej oslave potajomky, áno. Vidím tu ale aj nejaký smútok, 5 pohárov. Šestka, milenci, zamilovaní, kvôli vzťahu. Pozrime sa. Váhy, nezúfajte, ja tu vidím úplnú spokojnosť. Vy
Vy ste cisárovna, áno, bohyňa. Ona vie ovládať všetky elementy. Áno, je múdra, vie svoju múdrosť, vie sa spojiť s vyššou sílou a vie takisto ako nie len svoju múdrosť, ale ona proste vie, áno, a vie ovládať tie všetky elementy, je kreatívna, áno, vie, čo robí, je spojená so svojou intuíciou, má múdrosť od Boha, od vyššej sily. Je tu potreba trošku, to všetko máte vy. Takisto vidím, že budete spokojní, áno, taká osobná spokojnosť, naplnenie, pretože vidím, že sa dostanete do finančnej stability, len je tam potrebná trpezlivosť, rovnováha, áno, ostaňte s nohami na zemi. A odíďte od dram, áno, váhy. A potom sa to všetko zmení, nesmúďte. Ja vidím, že vy tužíte po pravej láske. Keď ste vo vzťahu a nerobí vás ten vzťah šťastným a cítite až nejaké toxické energie, snažte sa porozprávať, áno. Vyhýbajte sa manipuláciám. Vy si zaslúžite pravdu, vy si zaslúžite úprimnosť, áno, vo vzťahu. Žiadne klamstva, manipulácie. Dávajte si pozor aj na tretie osoby. Lebo keď ten vzťah vám nevyjde, tak určite príde niekto nový do vášho života, áno? Ja vidím tú vašu spriaznenú dušu, ako tu ten dvojplameň. Len dávajte si pozor, aby ste neboli s falošným dvojplameňom. Áno, dávajte si pozor na narcistov, áno? Lebo vy sa rozhodujete, či máte ostať, alebo ísť. Áno, to môže byť to tajomstvo, áno. Čo vás robí smutným, lebo vy cítite, že sú to klamstvá a manipulácie, že na niečom pracuje, že chodí vonku, možno vonku, áno, s kamarátmi, s kamarátkami a vy neviete, čo váš partner robí, alebo ten človek, na ktorého myslíte. Áno, váhy, ja mám pocit, vy si zaslúžite úplné šťastie, áno? Vy si zaslúžite úplné šťastie, takže naozaj nezostávajte v toxických vzťahoch. Keď treba, nechajte aj ľudí ísť. Áno, vy stále máte iných ľudí okolo seba. Aj keď to bolí, ale niekedy sa ocitneme, áno, v nejakom ukončení, áno. Je to aj osudom dané, alebo potom, keď chcete tento vzťah udržať a cítite, že je to vaša spriaznená duša a dvojplameň, snažte sa neutekať z tohoto vzťahu, ale ho uzdravovať, áno. Nechávať svoje traumy za sebou, svoje nesprávne viery. Áno, váhy, ja vám spravím ďalšie video.